Vážení hostia, vážení páni, vážení dámy, milí rodáci a spoluobčania. Kolískou každého človeka je jeho rodný kraj, miesto, kde sa narodil, prežil svoje detstvo, kde sa rodili jeho plány a sny do budúcnosti. Je to miesto, kde sa s láskou vracia, skúma a hodnotí premeny, ktoré vznikli z tvorivej práce predchádzajúcich generácií i terajších súčasníkov. Preto som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na náš deň obce Cejkov. Dovolte mi, aby som v prvom rade privítal vás, milí Cejkovčania, vaše rodiny, vašich priateľov, zástupcu starostu obce, inžiniera Mikuláša Andraša, hlavnú kontrolórku obce, inžinierku Tereziu Kiradvargovú a poslancov obecného zastupiteľstva v Cejkove. Taktiež medzi nami vítam primátora mesta Trebišov, doktora Mareka Čižmara. Ďakujem, dobrý deň. Vedúceho odboru starostlivosti o životné prostredie, pána inžiniera Stanislava Bogdanyho. Starostov okolitých obcí, starostku obce Černochov, Angelu Kalmanovú, starostu obce Kašov, inžiniera Roberta Katuša, starostov obce Zemplínske Jastrabie, doktora Daniela Kenderku, aj Miroslava Maďara, starostu obce Brehov, Mareka Baloga, starostu obce Sirník, Viktora Kalana, starostu obce Novosád, magistra Jozefa Jastraba, starostu obce Hrčeľ, Rudolfa Baloga, starostku obce Kista, pani Helenu Borčíkovú, starostku obce Zemplínsky Branč, pani magisterku Vieru Totovú. Ďalej medzi nami vítam pani magisterku Miroslavu Rožokovú, spolumajiteľa spoločnosti GVP Humene, pána Mariana Gerboca, finalistu súťaže Pečie celé Slovensko, inžiniera Jozefa Lukača, šéf-kuchára reštaurácie Ponorka v Trebišove, pána magistra Erika Šoltesa, riaditeľky a učiteľky našej materskej a základnej školy, zástupcov cirkvi v našej obci a motorkársky klub v Trebišove. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Je čas leta, dovoleniek, čas na oddych, relax, čas, ktorý môžeme venovať jeden druhému. V najčítanejšej a v jednej najväčšej prekladanej knihe, v knihe kníh v Biblii, sa píše, je to Dávidova pieseň, aké je dobré a milé, keď bratia žijú pospolu. A v duchu tejto myšlienky aj my dnes chceme prežiť pekný čas. Vytvárať dobré vzťahy je to, čo nás ľudí charakterizuje. Vždy si človek nájde príležitosť, aby sa stretol, veď dobrá rodina a kvalitné spoločenstvo sú veľké a vzácne piliere, na ktorých môžeme stavať našu budúcnosť. Všetkých nás tu spája jedno, že sme Cejkovčania, máme spoločné korenie. Vďaka histórii môžeme vidieť, že osud obce vždy bude závisieť od ľudí. Minulosť je istá, pretože sa na nej nedá nič zmeniť, ale na budúcnosti je najkrajšie práve to, že si ju môžeme tvoriť sami. Len na nás záleží, aký si tu vybudujeme život, vzťahy, okolité prostredie, ako si všetko budeme zveľaďovať a chrániť. Kultúrny a spoločenský život je závislý na našej ochote prekonať pohodlie, robiť pre ľudí a medzi hlavne ľudí ísť. Svojím osobným príkladom by sme mali k týmto hodnotám viesť svoje deti a vnukov, aby sa nestalo, že o pár rokov budeme žiť už len vedľa seba a nie spolu. Tak ako skromnosť a usilovná práca vašich starých a prastarých rodičov pomohli vytvoriť a udržať život v obci, rozvíjať a zveľadiť ho je v našich rukách. Prejaviť spolupatričnosť k miestu, kde sme sa narodili, alebo kde dlhodobo žijeme, miestu, kde budú vyrastať naše deti, by malo byť samozrejmosťou.
A preto som sa aj ja, pomerne novozvolený starosta tejto krásnej obce, rozhodol prejaviť úctu a obdiv ľuďom, ktorí tu žijú alebo žili a pre našu obec urobili mnoho. Aj tento deň nech je pre nás novým začiatkom, či pokračovaním toho, že budeme môcť zanechať ďalším generáciám, odovzdať morálne hodnoty, učiť sa byť ľudský a prehlbovať v sebe myšlienku dobrého srdca. A preto aj dnes budeme pokračovať v tradícii, ktorá je tu už 32 rokov, a to je naša tradičná vatra, ktorá je postavená po vašej pravici. Vatra, ktorú pred dnešným vystúpením tria Joya zapálí náš občan, ktorý bol v úplných počiatkoch tejto tradície, a je ním pán Gejza Urban. V závere môjho príhovoru chcem poďakovať všetkým pracovníkom obecného úradu, poslancom, našim kuchárkam, našmu školníkovi, ale aj našej dizajnerke pri výzdobe a príprave tohto podujatia. Ale najväčšia vďaka patrí našim aktivačným pracovníkom v našej obci. Vaša práca za kulisami je často nepozorovaná, ale dnes chcem, aby ste vedeli, že vaša snaha a obetavosť počas prípravy tohto podujatia neboli prehliadnuté. Vaše úsilie prispelo k tomu, že toto podujatie sa stane najúspešnejším a nezabudnutelným tohtoročným podujatím. S vašou pomocou sme dosiahli skvelý výsledok a prezentovali našu obec v najlepšom svetle. Som hrdý na to, že mám takýchto skvelých kolegov, ako ste vy. A úplne na záver môjho príhovoru dovolte mi zaželať vám nielen krásny deň, ktorý sme pre vás dnes pripravili, ale príjemný, šťastný a pokojom naplnený život. Želám nám všetkým, aby sme spolu nažívali v harmonii a vytvárali prostredie, kde by sme sa radi vracali. Pamätajme si, že najkrajšími obcami nie sú tie so skvelými stavbami, ale tie, kde obyvatelia obce stavajú mosty medzi svojimi srdcami a budujú pevné základy dobrých vzťahov. Mojím želaním je, aby naša obec bola skutočným domovom a miestom pre naplnenie vašich, našich spoločných i osobných cieľov a snov. Ďakujem. Teraz by som poprosil o kratučký príhovor pána primátora mesta Trebišov, doktora Mareka Čižmara. Ďakujem pekne, pekné sobotné podpoludne vám všetkým, vážený pán starosta, vážení poslanci a poslanky obecného zastupiteľstva, ctení hostia, dámy a páni, milí Cejkovčania, dovoľte, aby som vás pozdravil nielen v mene svojom, ale hlavne za Združenie miest a obcí regiónu Južného Zemplína, mojich kolegov, starostky a starostov tohto kraja. Chcem vám zaželať dnes príjemný deň, príjemný podvečer. Som rád, že táto tradícia nielen vatry, ale aj podujatí, ktoré sa spájajú s komunitným spolunažívaním, to, že sa tu môžete stretnúť mladí, starí, stredná generácia, aby ste spoločne prežili krásny deň, je zásluha tejto obce, je zásluha pána starostu, poslancov, ale zároveň je to aj prejav toho, že mladé rodiny majú svoju budúcnosť v tejto obci a za to patrí veľké poďakovanie všetkým, ktorí sa o to starajú. Preto ja si dovolím vyjadriť veľké poďakovanie tým, ktorí majú zásluhu práve na tom, že takéto podujatie sa tu koná. A verím, že dnešný deň prispieje k tomu, aby Cejkov bol stále obcov, ktorá je nielen známa svojím športom, kultúrou, ale hlavne dobrými vzťahmi, príjemnou náladou a podujatiami, ktoré patria ľuďom. Vyše 640-ročná história tejto obce svedčí o tom, že Cejkov má nielen svoju históriu, ale aj svoju budúcnosť a k tomu všetci, aj pani starostky, aj pani starostovia vrátane mňa, želáme vám všetko dobré. Takže krásny podvečer vám všetkým a tak symbolicky sa teším, že mňa na tomto mieste vystrieda folklórna skupina z Trebišova a to je Paričovčan, takže príjemný umelecký zážitok vám všetkým. Tak ešte raz želám vám príjemný zbytok dnešného dňa. Užite si dnešný večer všetci spolu.
Bože, odpúšť viny. Do kostela, Bože, odpúšť viny, a keď nám posledný raz budú i zvony zvoniť, a keď nám posledný raz budú i zvony zvoniť, daj Bože do rodnej zemi hlavu skloniť, daj Bože do rodnej zemi hlavu skloniť. Dobre mi môj otec kázal, dobre mi radil. Dobre mi môj otec kázal, dobre mi radil. Že by ja do tvardej zemi nesadil. Že by ja do tvardej zemi nesadil. Zapečenej tvardej zemi nič nezrodí. Zapečenej tvardej zemi nič nezrodí. Jem, že namorduješ, nič neskasnuješ. Ale ja otca neslúchal, tam ja posadil. Ale ja otca neslúchal, tam ja posadil. A myšné dzivčatko, a ja ho ľúbil. A myšné dzivčatko, a ja ho ľúbil. Vyšol ja na veľký kelčík, vyšol na búben. Vyšol ja na veľký kelčík, vyšol na búben. Prešli 4 soboty s druhým pošlave. Zapečenej
zapečenej tvrdej zemi Česko gazdovať. Zapečenej tvrdej zemi Česko gazdovať. Aby ste, dzivčatko, Česko ľubovať. Aby ste, dzivčatko, Česko ľubovať. Keď ja šednem, šejoj, keď ja šednem, redišove na rýchlik, ohľadnem se, šejoj, ohľadnem se, ručky zalamuje, nezochábne, milý môj. Z mojich očí slzy žemiejú, jaj, Bože môj, zeme povedu.
Predohra? Cisar mi
Ďakujem pekne, dovidenia, tešilo nás. Prechádzame k ďalšiemu bodu nášho programu, ale v prvom rade dovolte mi, medzi časom sa k nám pridal starosta s najlepším výhľadom na Vysoké Tatry z Novej Lesnej, inžinier Peter Hric. Tak privítajme nášho cteného hostia. Dobre, a teraz prichádzame k vyhodnoteniu guľašu. Poprosím porodcov, aby prišli ku nám, nakoľko už máme výsledok. Máme najlepší guľaš, najchutnejší, najkrajší. A dovolte mi, aby som vám predstavil našich porodcov. Začnem od dámy. Je to naša pani kuchárka zo škôlky, ktorá nám roky varila, pani Helenka Gašparová. Privítajme ju potleskom. A potom idem smerom ďalej. Ďoďko zo súťaže Pečie celé Slovensko, finalista, ktorý len takže nevyhral. No tak privítajme ho. A ďalej šéf kuchára reštaurácie Ponorka, ktorá, teraz sa priznám, najradšej moja pani manželka, lebo práve z tejto reštaurácie najviac chutí. Čiže voľba bola jasná, do tretice adept na rozhodcu bol istý. Čiže teraz odovzdám slovo Ďoďkovi, respektíve postupne týmto rozhodcom a oni vám povedia na základe čoho hodnotili guláš, akým spôsobom. Tak nech sa páči, Ďoďko, máš slovo. A ešte, aby som nezabudol, poprosím šéfov tímu, za každý tím šéf, ktorý má to svoje meno napísané na stole, aby prišiel tu dopredu. Roman, Emil, Ľubo, poprosím vás, aby ste prišli dole, nech vás Cejkovčania vidia. Naozaj, tie guľaše som videl, ako naozaj vyzerajú úplne úžasne. Čiže ja by som sa, kebyže rozhodujem ja, tak doteraz to rozhodnuté nebude. Že poprosím, jeden súťažiaci, druhý, Lacko, rýchlo. Pani Šiketová, Ľudmilka, rýchlo. Medzi tým dúfam, že už majitelia svojich aut preparkovali svoje autá. Pre istotu, ja to prečítam ešte raz. Dacia TV602DC, Hyundai TV498, Volkswagen TV612. No vidím tu raz, dva, troch. Poprosím ďalších ešte. Emil, tu dopredu. Urýchlime to, lebo nakoľko už pán Tomáš Oravec sa veľmi teší, kedy môže vystúpiť. No, ste tu všetci? Raz, dva, tri, štyri, ešte mi tu chýba jeden. Áno, výborne, ďalší dvaja, super. Čiže odovzdávam mikrofón hlavnému porodcovi, respektíve porodcovi Ďoďkovi, ktorý to teraz celé vyhodnotí. Takže ďakujem veľmi pekne v prvom rade za pozvanie. Pán starosta vedení obce, že takúto akciu zorganizoval. V druhom rade ďakujem, že som mohol spoznať pani Anku a kolegu kuchára. Mali sme to naozaj dosť ťažké, nakoľko sme ochutnali 8 super guľašov. Ja som si myslel, že najlepší guľaš sa varí vo Vranove nad Topľou. Nie je to pravda. Najlepšie guľaše varí v Cejkove. Chutnali sme, dávali sme pozor na chuť, konzistenciu, farbu guľašu, ako je narezané mäso, na špecifika guľašu, či je pikantný, či tam je bab guľaš, fazuľa a tak ďalej. A bolo to veľmi náročné. Tie prvé 3 miesta boli také, že rozdiel 1 bodu medzi nimi. No ale dospeli sme k názoru, že ten najguľaš v Cejkove, ktorý vyhrá pobyt v Tatrách, vo Vysokých Tatrách,
patrí číslu, ktoré je párne. Je to možné, bude to párne číslo. A je to vyššie číslo ako 5. Takže z toho vychádza, že vyhrať môže iba 6 alebo 8. Kto je za to, alebo kto je tu za 6, nech dvihne ruku. A kto je za 8? No, takže sme sa uzhodli, že najlepší guľáš Dní obce Cejkov je guľáš číslo 8! Takže poprosím, aby ste prišli na pódium. Poďte, nech vám zablahoželáme. Blahoželáme. A pekný pobyt na chate. Ďakujem. Ale na chatu ideme s vami. Musíme. A ešte sa spýtam, čo je tajomstvo toho vášho guľašu, prečo možno vyhral? Skúste nám povedať, čo bolo tajomstvo toho vášho guľašu, prečo práve si myslíte, že váš vyhral? Je to tajomstvo, ale je tam slivkové... No, Čo tam slivkové? slivky. Sušené slivky. Super, takže to bola tá chuť, ktorá nám asi počkrtla, že to mať vyhrať. Takže ešte raz gratulujem a odozdám slovo starostovi. Dobre, tak prosím vás, veľkým, ale naozaj veľkým potleskom zablahoželajme víťazovi od najlepší guľáš v Cejkove. A ja mám iba jednu jedinú prosbičku, podmienku. Ten kotlík, prosím vás, odniesť do výpky potom, hej? Dobre. Blahoželám vám ešte raz a teším sa z pobytu o Vysokých Tatrách. Ináč máme tu aj starostu z Vysokých Tatier, z obce Nová Lesná. Čiže verím, že sa potom stretnete aj s ním tam a si dáte nejaký džusík, nejaké pívko alebo nejaký aperitív. Ešte raz blahoželám a v tejto chvíli na pódium prichádza Tomáš Oravec a jeho Cimbalovica. Naozaj úprimne, máte sa na čo tešiť. Želám vám príjemný zbytok dnešného dňa. Užívajte si to. Ste skvelí! Ešte raz dovolte mi, aby som privítal na pódiu Tomáša Oravca a jeho Cimbalovicu. Užite si jeho vystúpenie. Majte sa pekne.
ešte mi hraj, veď si mi nehrala po celú jar, celé leto. Hraj, že mi muzička pekné je to, po celú jar, celé leto. Hraj, že mi muzička pekné je to, zahraj, že mi takú, čo ja poznám. Pri nej si vyskočím a sa pískam, svoju milu si vytlačím, zahľadním sa do jej modrých očí. Svoju milu si vytlačím, zahľadním sa do jej modrých očí. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si preveselo zapískam na celú detinu, akú mám šikovnú dievčinu. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy skočila. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy skočila. Jak ti žabka žabolienka vyskoč von, lebo ťa nám vyšikol a žandárom. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy skočila. Jak ti žabka žabolienka vyskoč von, lebo ťa nám vyšikol a žandárom. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy. Nepovedz ty, dievča, materi, že sme spolu spali v posteli. Ale povedz, hej, povedz svojmu otcovi, nech si kolí smočku zhotoví. Kolísčka bude z javora a perinka bude z paperia. Povojníček bude, hej, bude samá stuštička, do ňoho povijeme Janíčka. To bude chlapec, bude pán, bude on na vojne generál. Keď to bude dievča, hej, dievča biela ľalia, bude taká pekná ako ja. Keď to
bude dievča, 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 hej, dievča biela, ja, bude taká pekná ako ja. Ďakujeme veľmi pekne. Milí Cejkov, srdečne vás pozdravujeme. Moje meno je Tomáš Žoravec, toto je kapela Cimbalovica a musím sa priznať, že sme čakali v úvode trošku väčší aplauz. Tak to skúsme ešte raz. Dobrý večer. Ďakujeme veľmi pekne. O to sme vďačnejší, pretože sme veľmi radi, že k nám dnes na koncert pustila nášho basistu, jeho snúbenica, ktorý má už trošku doma záracha, predsa len mesiac do svadby, takže by sa náhodou niekam nezapotrošil, alebo že by sa niekde nespustil. Takže Miško Baluch je náš basgitarista. Jeden veľký potlesk preňho. Ja si spomínam, že nedávno, keď sme hrali v Terchovej, tak Miškovi prišla SMS správa. Počas koncertu on sa rýchlo pozrel a po koncerte napísal Anke, svojej snúbenici, že Anka, prosím ťa, na čo mi posielaš prázdne SMS-ky počas koncertu? A Anka mu odvetila poeticky, Mišo, keď je SMS-ka prázdna, tak sa s tebou nerozprávam. Jednoduché. Miško Baluch. Za górami, za lasami, za dolinami poviliše dva górale čupagami. Hej, górale, nevíceše, ma góralka a varkoce podelice. Hej, górale, nevíceše, ma góralka a varkoce podelice. Za górami, za dolinami, povilište dva górale čupagami. Hej, górale, nevíceše, ma góralka dvoje oči podeliceše. Hej, górale, nevíceše, ma góralka dvoje oči podeliceše. Za lesami, za górami, za dolinami, povilište dva górale čupagami. Hej, górale, nevíceše, ma góralka veľké šace podeliceše. Hej, górale, nevíceše, ma góralka veľké šace podeliceše. Za górami, za dolinami, povilište dva górale čupagami. Hej, górale, nevíceše, ma góralka dva varkoče podeliceše. Hej, górale, nevíceše, ma góralka dva varkoče podeliceše. Solo! Za lesami, za górami, za dolinami, povilište dva górale čupagami. Hej, górale, nevíceše, ma góralka dva varkoce podeliceše.
za górami, za dolinami, pobili się magorale czupakami. Hej, górale, nie widzę się, magoralka twoje oczu podzielicie się. Hej, górale, nie widzę się, magoralka twoje oczu podzielicie się. Ďakujeme z celého srdca. V predchádzajúcej piesni sa vám predstavil v sole na klavír náš klavirista Maťo Onderišin. Maťo, dobre, že si zahral, pretože si mi pripomenul nedávny zážitok, ktorý sa zase stal jemu, a to bol úplne nedávno, končil sa školský rok. No a posledné dni školského roku, samozrejme, ako to už býva zvykom, žiaci to trošku flákajú, trošku sa im nechce, aj učiteľom sa nechce a vôbec tak celá škola už čaká, kedy ten 1. júl konečne príde a začne sa leto. No a Martin má jedného úžasného syna doma, šikovného chlapca, ktorý priniesol domov poznámku v žiackej knižke, kde bolo napísané: váš syn nič nevie. Martin neváhal, zobral žiackú knižku a dopísal: však za to chodí do školy. Že by sa tam naučil. Alebo ako môj syn povedal, ja mám takého malého prváčika. A prešli 2 mesiace, prišiel do školy a učiteľka: tak budeme skúšať Oravec tabuli. A môj syn tak vykračuje k tabuli a hovorí: no, pani učiteľko, teraz sa ukáže, co sme naučili. Pohľad na vec, to je základná vec. Šikovný chlapec, takú radosť mi robí. Nevadí, že peťky chodia domov, nevadí, ale s humorom a veselo. No, ideme ďalej, zahráme si ďalšiu pieseň. My sme mimochodom strašne radi, že tu dnes sme, pretože posledný mesiac sme hrali vždy na západnom Slovensku. Žilina, Púchov, Breznica, Dubnica nad Váhom, stále ďaleko. Od rána sme cestovali. Tak od 15 rokov sme hrali po folklórnych súboroch, potom v kapelách, niektorí z nás aj po svadbách. A už keď sme si toľko oddreli toho hrania, tak sme si povedali: to bude super, chlapci, keď jedného dňa budeme hrať koncerty. Tak ideš z domu neskôr, prídeš na koncert, si zahraš a ideš rýchlo domov. A realita dnes vyzerá tak, že aj keď ten koncert trvá 2 hodinky alebo 1,5 hodiny, odchádzame ráno o 7 z domu a prichádzame väčšinou o tej 4. Takže sa nič nezmenilo, muzikánsky život je stále rovnaký, hraje sa od vidím do nevidím. No ale robíme to s láskou, robíme to veľmi radi a v tejto chvíli by sme vám zahrali pieseň z relácie Všetko, čo mám rád, kde sme účinkovali spolu so Števom Skrúcaným a Ondrom Kandráčom. No a verím, že čoskoro opäť budeme, alebo plánujú sa natáčať nové časti, takže aj touto piesňou vám chceme pripomenúť pozitívny prístup k veciam, pretože treba si vždy robiť radosť a najlepšie, ako si urobiť dobrú náladu, je pustiť si dobrú hudbu. Takže Všetko, čo mám rád. Dnes sa nesmie nikto chmúriť, dnes sa majme radiť, dnes sa budú plane túliť, ale úsmev platí. Poberieť sa do chichotu, švagor, žena, brat, dneska povie všetkým ľuďom: Páni a pani, vím, jak se ruší žal, ja tu ruší jen len karneval. Ja kdysi panál, ja baletoval hal, teď už se modlím, jen len karneval. A s ní vchází do mě hřích nepoznám, tančí bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dal, oh má lady karneval, mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spal, teď sklaním věnovám lady karneval. Já kdysi kartám vášnivě podlíhal, teď už se modlím, jen ledy karneval. Povieť sa do chichotu, švakor, žena, brat, dneska poviem všetkým ľuďom: pondelok doma nebudem, útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku, vo štvrtok s chlapcami do šenku a v stredu z jarmoku.
som, či ja som tvoja som, otcova i materina som. Ďakujeme krásne. Počuť aj tam vzadu? Ďakujeme pekne. No to stále, keď takýto potlesk začujeme, spomenieme si na to, ako raz nám tlieskali po koncerte, 4-krát nás si vypýtali prídavok a keď po 5. ešte taký Ujo vpredu tlieskal a kričal ešte. A hovorím, Ujo, tá dokedy? Chlapci, dokýmše nenaučíte. A týmto heslom sa radíme každý jeden koncert, pretože nikdy človek nevie, ako to znie tam dole. Preto sa pýtam, či počuť aj vzadu, a keď počuť, tak to je dobré znamenie. No, v nasledujúcej piesni alebo skladbe sme spojili dve nespojiteľné žánre. Spojili sme rock'n'roll a stredoslovenskú ľudovú pesničku. Oči, čierne oči a jeden americký rock'n'roll. A prečo sme to urobili? No pretože si myslíme, že tie piesne sa tak nápadne podobajú, rovnako sú energické a hlavne sú rovnako pekné, že kto vie, či to náhodou nebolo tak, že nám niekto tú slovenskú ľudovku aj ukradol a vznikol vám z toho svetový rock'n'rollový hit. Tak posúďte sami, ako sa k sebe tieto piesne hodia. Ideme na to. You want nothing but a hound dog, crying all the time. You want nothing but a hound dog, crying all the time. Where you really never gonna river when you hear no friend of mine. Well, that was just a high class. Well, that was just a line. Yeah, it was a high class. Well, that was just a line. Yeah, you really never gonna river when you hear no friend of mine. Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Nechcem spať, len do prají chodiť. Nechcem spať, len do prají chodiť. A ja som ti povedala dávno. A ja som ti povedala dávno. Nechodievaj do nás, lebo chodíš darmo. Nechodievaj do nás, lebo chodíš. You wanna nothing but a hound dog, crying all the time. You wanna nothing but a hound dog, crying all the time. Where you really never gonna live in your head, no friend of mine. Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Nechcem spať, lebo prají chodiť. Nechcem spať, lebo prají. Ďakujeme krásne. V tejto chvíli Čardáš dvoch srdc.
som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Stále máš celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to krásny dar. Smiech zažite líčka, smiech je náš ďar. Do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čadar sa. Smiech zoreje ústa, smiech je náš dáž, žiar sme na ústa, nech vtedy hrá. Kapela vírna, čar dáš box. Klavír! Sa dvaja veľmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne. Viem, vtedy znie pre nich len jeden tón. Pri cymbale tížko sľúbia, že im bude spolu krásne. Spier horúci zazvoní lásky zvon. Smiech zažite líčka, smiechová žiaľ, do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhledá čadar sa. Smiech zoreje ústa, smiech je náš dáž, žiaľ sme na ústa, nech vtedy hrá. Kapela chýbna, čar dáš do sa. V tejto chvíli prichádza na rad aj na vás, tak si poďme spolu zaspievať. Poznáte to, je to jednoduché. Šajlalalaj, tak ako stále. Ideme spolu. Nech rozspievame celý cejkou. Nech nás počujú až do Trebišova. Martin Onderišin, klavír. Nasledujúca pieseň má jednoduchý a poetický názov Láska, Bože láska. Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Láska,
Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Na horách nerastieš, na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Na horách nerastieš, na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Sa tá láska na horách rodila, keby sa tá láska na horách rodila. Nejedná panenka, nejedná panenka, hlavku by sklonila. Nejedná panenka, nejedná panenka, hlavku by sklonila. Ľubosti, mal ja som vás dosti. Ľubosti, ľubosti, mal ja som vás dosti. Ale vás už nemám, ale vás už nemám ani medzi prsty. Ale vás už nemám, ale vás už nemám ani medzi prsty. Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Na horách nerastieš, na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Na horách nerastieš, na horách nerastieš, v poli ťa nesejú.
ľúbia kone, tak oni neprastíje. Cigáne ľúbia koni, tak oni zalaníje. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Cigáne ľúbia piesni, tá piesni neprastíje. Cigáne ľúbia piesni, tá piesni zalaníje. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Cigáne ľúbia dengy, tá dengy neprastíje. Cigáne ľúbia dengy, tá dengy zalatíje. Oj mama, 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 ľubia cigána Jana. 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 Cigáne ľúbia vodku, tá vodku neprastujú. Cigáne ľúbia vodku, tá vodku darakujú. A skúste spolu s nami, spieva sa tam 4-krát Oj mama, mama, tak vyskúšajme. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Oj mama, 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 ľubiu cigána Jana. Šalalalajlalajlaj, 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 šalalalajlalaj. Ďakujeme krásne. Pieseň Oj mama, mama alebo ľubiu cigána Jana hráme naozaj veľmi radi, pretože to je pieseň, ktorú spievali už naši predchodcovia, naši kolegovia muzikanti, aj naši dedovia. A keď spomínam dedov, tak si vždy spomínam aj na svojho deda a snívam jednu krátku veselú príhodu, keď boli letecké dni v Košiciach, ktoré sú každý rok v septembri. Myslím, že je to september. A dedo sa vybrali aj s babkou. No a dedo nám povedal takúto príhodu, že prichádzame tam na to letisko, tam tie lietadlá tak lietajú a zrazu príde jeden pilot ku mne a mi hovorí, že dedo, keď vydržíte všetko, čo budem robiť hore v lietadle, povozím vás zadarmo. Všetci tu platia 150 eur, vy to budete mať zadarmo. Dedo súhlasil, išiel do lietadla, zobrali aj babku, išli všetci, lietajú, pilot vyskúšal otočiť lietadlo naopak. Prúdko hore, prúdko dole, vývrtka doľava, vývrtka doprava. Vyskúšal všetky možnosti, dedo ani nepípol. Odparkovali lietadlo, pristáli na zemi, vošli do hangáru a pilot hovorí, dedo, klobúk dole, aj fľašku vám kúpim. Toto som ešte nezažil. Všetci kolegovia sa s prepáčením povracali a vy ani slovo ste nepovedali. A dedo hovorí, no, skoro som prehral, keď baba vypadla. Či už to bola pravda alebo nie, tak vždy na to rád spomínam a táto dedová príhoda je fakt, stojí za to, je veselá. No a ja budem pokračovať ďalej v predstavovaní našej kapely. Už som hovoril o Miškovi, hovoril som o Martinovi, no a nehovoril som o našom najmladšom členovi, a ním je Jakub Vereš, hraje na elektrickú gitaru. No a Kubo je vášnivý milovník kávy, o ňom sa ani nedá povedať nič také, neviem čo, smiešné, alebo nie, ale možno jedna vec. Keď prvýkrát letel lietadlom, tak sa ho údajne letuška pýtala, že mladý pán, vy letíte prvýkrát? A
Áno, ako viete, no tak vidím, že ste zelení, fialoví a modrí. Tak čo sa bojíte? Strašne sa bojím. A už ste taký, jak náš pilot. A už nebol zelený, už vystúpil rovno z lietadla. No, budeme pokračovať ďalej. Pieseň, ktorú zahráme, zaspievame v tejto chvíli, je jednou z tých piesní, ktorým sa hovorí evergreen. Teda taký šláger alebo večne zelený hit, ktorý všetci poznajú. No a o takýchto piesniach sa netreba nikdy dlho rozširovať a viesť dlhé úvody, pretože tá pieseň hovorí sama za seba, takže príjmete ju od nás ako taký malý hudobný darček pre vás dnes tu v Cejkove. Pekný večer a príjemné počúvanie. Až jednou na rohu oslovím devče a začnu im o lásce pieť. A ona řekne mi, pěvče, kež by vám bylo míň let. Řeknu selví, tím to končím a to mě nebaví. Hrajte ještě dál naposledy. La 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 la. Až jednou budu u konce mé písně, až ticho ovládne sám. Ze tváří vyčtu vám výsměch, až budu stát opodál. Řeknu c'est la vie, tím to končím a to mě nebaví. Hrajte ještě dál naposledy. La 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 la. C'est la vie, la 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 la, a to mě nebaví. Hrajte ještě dál naposledy. La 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 la. Otcov obek biele manžety, vreckové som dostal od tety. Učiteľka tanca je môj sen, pred ňou pod nohami strácam zem. Má ľakrikot a má štíhly driek, smutné oči farby fialiek. Opája ma vôňou Chanel 5, len pre nás do chudba musí znieť. Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať náručí. No a postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Lokálom už tango tiché znie, tango to je lásky vyznanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červenám. Maťo, ideš?
Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať v náručí. No a postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka vznášam s ňou. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krok a má štíhly driek, smutné oči v farbe fialiek a tempo. Daj la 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 la. Skúsme to roztlieskať. La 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 la. Ruky hore tlieskame. La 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 la. Šaj la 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 la. Lokálu muž tango čike znie, tango to je lásky význanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červená. A zmeníme štýl. V tejto chvíli sa prihovorím aj hosťom, divákom, poslucháčom a samozrejme návštevníkom Dňa obce Cejkov, ktorí sa nachádzajú pri skákacom hrade, pri rôznych stánkoch. Milé dámy a vážení páni, všetci, ktorí ste tu v areáli, touto piesňou, ktorú hráme na každom jednom koncerte v zásade, by sme veľmi radi vzdali hold, alebo takú česť každému manželskému páru na Slovensku, pretože koľko finančných kríz k nám prichádza, koľko lockdownov, koronavírusov a rôznych prekážok, čo všetko ľuďom komplikuje život. Svokra, svokor, no nebudem zachádzať do detailov. A vždy na Slovensku muži a ženy držia pokope. To sa mi páči a to by malo pokračovať ďalej, pretože rodina je základ, muž a žena to sú báječný pár. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu hát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne je mám rád. Někdy neměla zlost, když jsem hlubokou do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já si s ní hádat nemusel. A všetci! A když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život, plný báječný ní bez útrav. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatonéry pub. A když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, ty přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. A když vzpomínala, tak je na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. A pojďme spolu! A když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život, plný báječný dní bez útrav. Celý den jen tak sedí a popíjí šatonéry pub. A když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, solo klavír. Byl pravda a slyším, jestli vám jsem lhal. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne ji mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a se jí hádat nemusel. Jestli báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život, plný báječný
Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz trošku zrýchlime, pretože ideme do lesa, keď ja pôjdem do Bratislavy. Do lesa, dievky ma volajú. Ja nejdem, doma pokárajú. Ja nejdem, doma pokárajú. Odohrám zábavu, dievky nás čakajú. Ja nejdem, domov ma volajú. Domov ma volajú. Keď ja pôjdem do Bratislavy, tam ma čaká veľká party, ale sa nám páči. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, až iska preskočí. Možno áno, možno nie, či tá láska nastane. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, až iska preskočí. Možno áno, možno nie, či tá láska nastane. Keď ja pôjdem z Hlavy do Košíc, tam ma čaká, že na deťmi už nebudem piť. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, až iska preskočí. Možno áno, možno nie, či tá láska nastane. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, až iska preskočí. Možno áno, možno nie, či tá láska nastane. Do lesa, a dievky ma volajú. Ja nejdem, bo ma pokárajú. Ja nejdem, bo ma pokárajú. Ďakujeme naozaj veľmi pekne. No, pomaličky, ale isto sa naše vystúpenie schýľuje k záveru, ale to neplatí o programe v Cejkove, pretože minimálne z toho, čo som videl na plagáte, sa máte na čo tešiť, pretože budú vystupovať páni speváci zo zoskupenia Joya, potom ešte nejaké dobré kapely, je tu ešte stále veľa dobrého guľašu, pivko, niečo na pitie, takže zábava bude určite pokračovať a ja verím, že bude aj dobrá zábava až do rána. Ak by náhodou už do ráno nemal kto hrať, zavolajte nás, my to už nejak dobehneme a dohráme. Tak, ďakujeme veľmi pekne, boli ste naozaj perfektné publikum, výborne ste tlieskali, aj keď sme niekedy hrali falošne, ale to už to tak býva, nie zo slušnosti. No, ešte v závere som nehovoril o cymbale, pretože ja tu mám vzadu cymbal a stále k nemu odbiehávam a to je iba z jedného dôvodu, že šetríme penieži. Nie, srandujem. Nie, tak ja som aj cymbalista a strašne rád kecam spevákom do remesla a stále to fungovalo tak, že ja som bol vzadu, hral som na cymbal a som spieval. A potom som si posúval stále mikrofón aj cymbal viac dopredu. Až nakoniec som bol už tak vpredu, že cymbal už bol skoro až tak, že spadne dole z pódia. Tak už mi chlapci povedali, počúvaj, nechaj ten cymbal vzadu, chod si dopredu spievať a keď sa ti chce, tak choď dozadu a zahraj si na cymbale. No tak verím, že som vás nerušil s tým cymbalom a že sme vám spríjemnili tento letný podvečer. Ďakujeme ešte raz veľmi krásne, prajme vám ešte príjemnú zábavu a dovidenia niekedy snáď na budúce. Pekný večer, ahoj!
Dámy a vážení páni, vystupovala kapela Cimbalovica v zložení, na basu gitaru Miško Balú. Na elektrickú gitaru Kubo Vereš. Na klavír alebo klavesové nástroje Martin Ondrišin. Na bicie nástroje William Stanek. Na cymbal, na tú malú gitarku a nejaký ten spev a hovorené slovo Tomáš Orabec. Ďakujeme krásne, ahoj. Hraj, že mi muzička, hraj, že mi hraj, veď si mi nehrala po celú jar, celé leto. Hraj, že mi muzička, pekné je to, po celú jar, celé leto. Hraj, že mi muzička, pekné je to, zahraj, že mi takú, čo ja poznám, pri nej si vyskočila za výskam, svoju milu si vytočím, zahľadím sa do jej modrých očí, svoju milu si vytočím, zahľadím sa do jej modrých očí. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenášli. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenášli. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si preveselo zapískam na celú detinu, ako mám šikovnú dievčinu. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy. A teraz skúste vy! Močila, konope. Super, oni celý čas spievajú! Ja sa chytím, pomilujem, postískam a pritom si preveselo zapískam na celú detinu, ako mám šikovnú dievčinu. Ja sa chytím, pomilujem, postískam a pritom si preveselo zapískam na celú detinu, ako mám šikovnú. Ďakujeme krásne. Ďakujeme pekne. Pán Fredu kričí, či dáme ešte jednu, ale cigaretu, či? Dobre, takže pán starosta prichádza k nám dať základné informácie. Dáme ešte jednu skladbu? Tak ešte jednu pridáme. Máte čas? Áno? No dobre. Takže ešte pridáme skladbičku. No máme jednu pieseň, ktorá má jednoduchý a krátky názov. Včielka. Sadla včielka na jablonku, na voňavý kvet. Prečo si mi zabránila
obísť ten šíri svet. Prečo si mi zabránila obísť ten šíri svet? Ty si bola iba moja, tak nás spojil Boh. Na lásku je jeden málo, a láska si pýta dvoch. Na lásku je jeden málo, a láska si pýta dvoch. Moje čierne oči, aby lásku nehľadali vo dne ani v noci. Aby lásku nehľadali vo dne ani v noci. Mamko moja, drahá mamko, netrápte sa viac. Čo dá Pán Boh, to sa stane, vezme, čo si chce vziať. Čo dá Pán Boh, to sa stane, vezme, čo si chce vziať. Mne už stačí len hrob tmavý, na ňom malý kríž. Tu raz nájdeš svoju lásku, ktorá už v zemi spí. Tu raz nájdeš svoju lásku, ktorá už v zemi spí. Sadla včielka na jablonku, na voňavý kvet. Prečo si mi zabránila obísť ten šíri svet? Prečo si mi zabránila obísť ten šíri svet? Ďakujeme pekne. Tak, aby sme nekončili pomaličky a smutne, tak ešte jednu veselú. Na čo pôjdem domov? Skúste vy! Keď nemám nikoho, otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Na čo pôjdem domov? Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Na čo pôjdem domov?
Kapela Cimbalovica, moje meno je Tomáš Žeravec, ďakujeme krásne a pekný večer, príjemnú zábavu a hlavne krásne leto. Užite si ho. Majte sa, ahoj!